Hej, Deadpool film a Jaws film. OK, takže... Jo, dobrý deň vám je pani, dneska vás vítam čo videa. U akej hry? Lebo... Midnight Movie. Midnight Movie spolu s Darkerom a s môjim kamošom Milanom, presne. Tak, no, takže... takže hrám tu tentokrát s Darkerom. A to je čo ako zelená budova, Shrek? Jo. B. Super. Kamo, ty čo si tu grgáš, kamo? Kamo. No proste poď. Ideko asi. Peťo, videl si tú značku, na ktorej píše Čreš? Crash out. Si Čreš. No, dobre, čiže idem za... No tak daj mi to prečo. Keby ste chceli vedieť, že kanál, aký má Darker, tak máte ho priamo pred obrazovky, keď ste nevideli minulé diely. No tak si určite si Jop. Kamo, OK. Lock-in, bro. Lock-in. Jop. IDK, ja viem. Jak nevieš, že jak máš sa kloknúť? Ja neviem, bro. Ja to hrám po prvýkrát, to bude sranda. Kámo, máme nerda. Však to je nerd. Joj, cus. Hi, welcome. OK, kámo, IDK. OK, bro. Vieš čo? Chill. Vieš čo? Cinema 1. Gubaj. Cože? Kamo. No však mu popúkaj tie pukance. Kamo. Jo. Jo, kamo. A teraz normálne taký... jak sa to volá? Bro, vyzerá jak kit. Poď. Tu. Tu. No. Kámo, nám treba toľko ľudí. Nám treba toľko ľudí, že... Amen. Peťo, tie stoličky sú pre každého jedného človeka, takže musíme toľko ľudí. Jo, to je normálne toto. Zatiaľ to není tak hororové, ale no. Stop the cap. Jo, ľudia, dajte Darkerovi odber aj mne. Budeme si to veľmi vážiť, no a pozrite. Bratu, why? Just a pizza. Prečo? Bratu, a to jak? Čo to mám vlastne robiť? Kámo. Kámo, to je kečup. Wow! Kámo, fakt, ale čo to mám robiť, lebo ja tu zatiaľ iba chodím a iba sa pozerám. Hore, daj iba tu choď. Daj mi nás. Open door. Mám pizzu. Mám pizzu! Wow. Mám pizzu! Kámo, oh my god. Yes, mám varenú pizzu, na tu máš, tu si zožer. Aha. A tu máme celú krabicu, joj. Kámo, my musíme všetky sedačky musia byť plné. Oh my, no. Dobre, vy idete robiť, čo chcete, kámo. Zatiaľ to neprípada ako hororovka, ale dobre. Ja idem proste, kámo, bo vy neviete. Resturms. Bo vy neviete, čo máte robiť. Tu sú aj záchody? Ne. A čo si myslel? Peter, čo si myslel? Jo, nemyslím toto. Bro. Kamo, a čo si myslel? Sweet tarts. To čo je sweet tarts? Give me that. Jupi, money! Kamo, už by som chcel tu horor niečo. Keď to má byť hororovka, no tak nech už tu je horor. Dobre, však sa ukľudni, bro. Chill. Aha, už chápem. Jo, bro, ty ja si nemám spraviť. Jo, kamo, nie.
Ty máš mozog zakvárkovej Ty škatulky. terorista. Jo, proste. Kámo, proste chodte robiť, čo chcete, kámo, ja tu budem asi. Jo, ja budem odprevádať týchto tu zákazníkov. Páči sa kontrola cestovných lístokoch do kina, poď, môžeš ísť. Páči sa, môžete si sadnúť a teraz vás tu zavrieme. Kámo, proste ide. Vieš čo, tam ostaň. Jo, kamo. Tam ostaň. Oh no, oh no. Alert. Oh no, kamo, je tu Sirenet. Oh no, kamo. Prečo tu bolo radio Sirenet, ha? No, nie je to Sirenet. To. Ty si ten slasher. The Slasher, ale počkaj, ale ako vyzerá toto je The Slasher? Bro. Ty si... Aha. Bro, proste íď robiť, čo chceš, bro. Jo, bratu, iba sa nenechajte zabiť, no. Oh no! Kamo, hej, Peter, prečo sa zatváraš na Darker, prečo ideš na dievčenské záchody? Kámo, clean the trash. Bro. Ja neviem. Kamo, idem cleanovať, kamo, tiež. Oh, to už je tiež clean. Aha, tu je tiež, ok. Zatvárame dvere. Dobre, máme to. Jo, a máme tu zbraň, ale to je za Viete, Robuxy. som našiel dačo pri Bees movie. Kámo, potu je Bees movie. Kámo. Peťo, bro, go. Jaký Pečo, to je Darker. Kamo. Že sa poď pozrieť na toto je Bees movie. Ty si Peter, kamo. 1 hour later. Oh, no, kamo, prichádza to ten vrah. Takže Five Nights at Freddy's. Proste. A few minutes later. A few moments later. Čo si myslel, bro? Kámo. Bro. Ti chcem dať čo ukázať na Bees movie. Kamo. Kámo, poď sa tu pozrieť. Nie, ale poď sa tu pozrieť. Ale však poď sa tu pozrieť. A kde sa mám pozrieť? Ja volám toho druhého typka. Jaj, Darkera, aha. Jo, ty v kuchyni, typek, šéf, Hej, ja, šéf, kuchár. šéf kuchár Dolce Gusto. Dobre, a ja. Už odteraz a ja. Ty janitor. Oh, hej, chill, hej. Hej, bratu. Jo, aha. Jo. Nikto. Každý to má. Jo, a ináč, kebyže ste chceli vedieť, ako sa ja prezývam pre nich Pamper, no. Opa. Kamo, on prečo je tu nahý? Iba v kraťasoch, kamo. Čo ti dáva? OK, kamo, takže ja som zakázal. OK, bro. Dobre, ja budem odprevádzať ľudí do kinovej sály. A budem aj upratovať. Budem upratovať. Ty nie si zaujímavý, Peter. Kámo, kde si to máš pizzu, kámo? O, penieži, moje. Jej, money. Proste daj si pokoj. Idem, šéf kuchár, už... Dobre, však už ju robím, bro. Ľudí sa. More, však máš ísť odprevádzať. OK, kamo. Aha, vlastne, hej, no. No a čo, bro? Hej, ja mám ísť vlastne odprevádzať. Už som zabudol. Jak je Bees film, toto Bees film, bro, po tú. Bro, plus, nie, poď sem, bro. Môžete ísť ďalej. A ja vás tam už nechám. Hej, polícia prišla. Smiešku, že Bees nuts, ha, got him. Take order. Kamo. Vieš, ja sa radšej skrývam. Bro, ide vy. Give me some candy. Trick or treat, smell my feet, give me something good to eat.
Cože? No 3 many. Fúha. Kamo ja... Ok, dobre, ja iba čakám, bro. Peťo, význac. Jo, dobre. A čo prišiel Jeff the Killer, bro? A čo prišiel Jeff the Killer? Tak keď on nepríde, tá je to fajn, ale keď príde, tak to nič je to fajn. Bro. Hej, vy ste zaplatili lístok. Vráťte sa. Bro chce ísť do väzenia. On chce ísť do väzenia, bro. Kto? To ten typeček? Áno. Ty. Však je divná. Ukáž. Ide, keď ja sa zaverím v mrazáku. Bro, to není mrazák. Hej, jasne. Kámo, tak nerozprávaj, bro. Proste buď ticho. Jo, proste šéf, odprevádzač a pokladník. Bro, musíš to čítať, keď ani ťa to už nebaví čítať. Cože, zase tu čepici, co to je? Ťano, Ale my musíme si... kamo, hej, a Darker, že... Aké bude vlastne dnes tohleto video? Sa pýtaj, aké dole video. Toto vyzerá, jak keby si išiel jak slimák. Tak. No jasne, že si. Ratatouille. Kamo, ja ti pomáham, bro. Kamo, ja hľadám jeho odpad, ale nikde ho nevidím, asi už ti vyniesť no nič. Kámo, sa pozri, koľko je zo 2 zo späť. Tak jak sme ho vyniesli, bro. Nie, nemôžeme, som to skúšal. Škoda, im vecka, že či tam nie je ani náhodou nejaký odpad. To musíš nosiť po jednom. Aha, tu je. Bro, buď šťastný, že nie si viking. Cože, zase tu čepici. Jo, ide po Jo, určite. OK. Hej, a teraz taký jumpscare, kokos. Jo a nie. Na tretí noc. Kamo, Petr, ty si fakt štipný, zavri rovno pred nosom. Who's that guy? Bro, ten... To je bezdomovec. Ja sa tu zavriem, proste. Nemôžeme ho vyhodiť? OK, bro. Je. Oh my god, it's Jaws! It's Jaws, bro. Jaws. Bro, a čo je George Bush, ty keď... OK. A nakoniec zistíme, že je to ten jumpscare, ne? OK. Kamo, ja som Oh, chcel Mr. iba moc Mars, a už don't normálne worry, we can taký, just že transfer jumpscare. Cože? Počkaj, nie. Bro, deň 5. Nie, lebo Five Nights at Freddy's. Five Nights at Freddy's. A few moments later. No, 3 noci v kine, ale kámo... 1 hour later. No, keby si použil zadnú logiku, tak by si mohol byť už vo v kine skôr. Ale čo máš? First person, alebo čo máš? No. A ja to nemám zubnuté. Bratu, Cože?
Povedzte mi, čomu som zaseknutý vo svetle? No v akom? Peťo, ma vidíš? Bro, ma vidíš? Ty ideš na kasu, ja idem alebo nie, ty ideš do kuchyne stále a ja idem opravovať ľudí. Bro je učiteľ a má tu frajerské okuliare. Kamoš, tak on má NLG okuliare z roku 2000, ja neviem koľko, 14 asi. No a ne? Že ty 11 rokov staré preboha. No, neviem, dnešnú modu. Jo, A kamo. to je ešte stále trendy. Však kamo, jo, bro. Kámo, dobre, konečne popcorn. Bucket. Dobre. Ale kamoš, ty na nemáš popcorn. Ty mu dávaš prázdny bucket. Ja som robila prázdny balík. To je kamo, keď ideš do... To je, keď ideš do KFCčka a si objednáš bucket, ale ti dajú prázdny bucket. To by som ho... Hej, kamo, prišiel hobo. Á, hobo! Peter hovorí, že prišiel hobo. To ten bezdomovec. A počkaj, on tu je? Hej, Hej. Bol v odpadkovom koši. Počkaj, dúfam, že nesmrdí. Lebo keď hej, tak oni všetci vypadnú sa. kamo tam mu povedz, že nech si kúpi Old Spice. No hej. Prečo mám pocit, že on je ten killer? Neviem prečo. Ale kamo, kúpte sa na jeho hlavu, nemôže byť. Hej, určite. Pizza, ktorá není od odpadkového, by bola skvelá. OK. To nedáva zmysel. No. Neidete tu, get out. Ale že on je homeless, on nemôže zaplatiť. Však, Peťo, please, Pete, I need this. Dajte mi mu piť. Bro, ty si Peter. Let's please, kind of this. Kamo, please, I need this. My Však mu daj piť. speed is kind of homeless. Už varíte pizzu, kamo. Let me cook. Kamo, prosím, daj Bro, tam. ja nemám pizzu. Kamo, prosím, tam daj jepu, aj to ten nerdy dá, proste, bude dobre. Bro, by ma fakt zajímalo, že čo, že kamo, je to zedy. Ejo, Kámo, mne sa na chvíľku zaseká obrazovka. a čo, i do kuchyne, get out. Do kuchyne. On tu je pani, no tak pozor. Candiesky. A bude to všetko? Na čo tu máme zbranie? Tak lebo však vieš, ak tu príde ten vrah, však to je úplne jasné. Ale všetky sú za Robuxy. Hej, kamo. Len hoši, jediné čo mi vadí je, že sa dlho nič nedeje. Dlho sa nič nedeje. Hej, a taký potom jumpscare nás bude náňať. Grab the money. More. Máš byť vo v kuchyni, máš byť. Marko mal to fakt nezvládne. Ja už teraz mám taký, to sa nejaký psychický crash out. Enjoy the movie. Máme sa joinúť do Ja! kina. Čo? Nie. Enjoy the movie znamená, že si uži film, ty. Jaj, som slabý v angličtine. Prečo je to vôbec v Robloxe takýto... Jumpscare. Hej, pane, rád vás tu poznávam. Vieš čo, ja ti poviem, že to je sick. To je sick. To je sík, áno, to je sík. Hej, toto je zdorze, či? On sa schováva za kríkom, ja som ho videl. Kamo, na čo tam ideme? Oh, hell nah, bro. Počkaj, ja sa pravda, vieš, do prdele. On nám vyhodil poistky. Kámo, kde ste? No, tak to je. Sme uvarení, kámo. Musíme ísť partia poistky. Kamo, musíme. Idem sám a ja robím najväčšiu chybu. Jo. Idem sám. Jo, že ideš sama sa zabiješ, jo. Kamo, jedeme sa s Petrom. Ale dávaj si bacha. Kámo, ešte ani nie. Bro, oni tu chill sedia a už nám vyhodili My tu poistky. budeme na dlho, bro. On zabil toho hoba. Toho lesa zabil. Počkej, nemohol zabiť, keď sedel vo v kine. GG, ja som umrel. Bro, bye. Tak toto by bolo pre dnešné video všetko. Dajte like aj odber, aj Darkerovi a ja sa s vami lúčim. A zasol tu čapici.